tak a sme tu zas, aby sme vás pozdravili, aby sme vás privítali. Vás tu i vás tam. Srdečné pozdravy posielame vám. Týchto odosielateľov už asi poznáte. Robert Puškár, Peter Niňaj, páni bratia. Je presne 20 hodín 4 minúty a 37 sekúnd. 2 sekundy mi to vzalo tento omyl. No samozrejme pre ortodoxných prívržencov letného času hodinu pridám. Viem, čo hovorím, lebo som videl pár vás tu sedel už hodinu. Takže je pred nami bezmála 55 minút naozaj bohatého programu. Ja si myslím, že treba hneď z úvodu ísť na to pekne zostra. Koho by sme dnes urazili ako prvého? Čo vy myslíte? A prečo hneď máme niekoho urážať? No to ja neviem, veď v našom záujme to nie je. Nemáme v programe takéto veci, ale to vysvetlíte našim úhlavným priateľom, ktorí sa len trasú, aby aspoň niečo tam pobadali, viete, aby hneď mohli protestovať a udávať a žalovať. Ja im nerozumiem. A vás ešte nikto v živote neurazil, alebo čo? Holaj možnosť. No dobre, tak ja to skúsim. Nemožno. Prečo? Nechápem prečo. Ako možno niekoho uraziť? No povedzte, aká je tu možnosť? No. Tak, to sú už musia byť nejakí extra hákliví ľudia, citliví. No nie, no tak pozrite sa. Áno, sú aj citliví, ale sú aj urážliví. Ale tých snad nie je tak veľa zase nie to, veľa. Ako si myslím. Títo tu sú len od októbra, od minulého. Yes. Od minulého vysielania, hej? Pozrite sa tak. Tak hneď tu mám. No to je jasné. Čo potom, s nimi? Keď sme ich urazili, tak sa treba ospravedlniť. Áno. No prosím, nech sa páči. Ospravedlňujem sa v prvom rade 700 tisícom voličov. Za to, že sme im znížili ľudskú dôstojnosť, ani som nevedel. Teda, ale fakt treba sa ospravedlniť. Nemysleli sme ho tak. Naopak, ja vyjadrujem hlbokú účasť a úprimný obdiv, vážení voliči. Už len za tú výdrž pri hnutí, kde sú to všetko jasné diagnózy. A ďakujeme, hlavne ďakujeme. Ďakujeme za výdrž pri našich programoch. Pozor, nie títo tu, a teraz sa urazte, kto chcete, viete, ale nie týchto tu pár zaplatených. Ale vďaka vám, kde ste? Vďaka vám, v našej práci vytrváme. Ďakujem pekne. No, čo tu máme? Ospravedlniť sa nestihnem ani všetko. Joj, urazený pán Čaplovič nám píše na hlavičkovom papieri Slovenskej akadémie vied. Čo? On bol v tom Belehrade za akadémiu? No to nie, no ale tak v smere asi nemajú taký papier, alebo ja neviem. No, tak, ale jemu sa treba zvlášť ospravedlniť, a to úprimne naozaj, lebo však to bol hrdinský čin, keď on v Miloševičom ovládanej srbskej televízii, on vlastne tam fandil Koštunicovi, čo vtedy nikto nepochopil. Rozumiete? No áno, tvrdil, že prvé kolo prezidentských volieb, no zás aby nebolo, že kam som ho to, ale že to prvé kolo volieb prebehlo demokraticky, to hovoril, nie? A nemôže predsa za to, že zápätí ústavný súd a vlastne aj celá Jugoslávia rozhodli inak. No, a takže nie je pravda, že držal chrbát Miloševičovi, pretože aj kvôli tomu, že onen chrbát aj s príslušenstvom už bol dávno na ceste do krytu. Srdečný pozdrav do akadémie. No to už je všetko. Ale kdeže by to bolo všetko? Kdeže by to bolo všetko, vážení? Tu máme, čo sa toho nahromadilo, najvyšší cca harabín. Bože, čo sme sa ho my naurážali, vážení. A pritom keby sme len chceli povedať, povedzme aj to, viete, ako tento charakter obetavý bojuje za ľudské práva. No, ja nedbám, povedzme. Na súde tom najvyššom a zaplakali dvere, keď pán sudca Štefanko sial po sekere. Jeho šéf harabín napil pár karabín a do boja sa dáva za vlastné ľudské práva. Vystrelil z tých karabín, problém je však to, že za právo pokladá právo byť predsedom. A so
Maruška je moja. Slovenské stoličky, pekné zadky máte. Slovenské stoličky, pekné zadky máte. Keď sa vám prilepia, prečík viacej dáte. Keď sa vám prilepia, prečík viacej dáte. Sťažnosť podal veľkú a na ústavný súd. Poslal do keľu, on má však na boj chuť. Vážený, to je sen, píše do OSN. Kto platí tie listy? No my všetci, co si buďte istí. Slovenské stoličky, pekné zadky máte. A znova všetci, slovenské stoličky, a pekné zadky máte. A keď sa raz prilepia, prežích viac nedáte. Keď sa k vám prilepia, prežích viac nedáte. A znova. Ach, páni poslanci, čiaže je to vina. Ach, páni poslanci, čiaže je to vina. Že sa k nej prilepil zadok harapína. Tarara. Že sa k nej prilepil zadok harapína. No dobre, dobre, no. Počúvate, a čo ten for s tou stoličkou, to ako čo malo byť? To som dosť dobre nepochopil. Neviem ako. To ste nepochopili? Nie. Aplikovanie prastarých ľudových obyčajov na túto situáciu? No to? Bože, trápas, keby ste aspoň nič nehovorili. No veď, a čo to bolo? To bolo aplikovanie, nie, akože najvyššia stolička, nie? Akože detronizácia toho človeka na spôsob vyrášania moreny. To už kto pochopil? No, teda? Inteligentný divák sa zabavil. Kde je teď? No a čas nám ušiel. No len aby nám neušli aj hostia. Ty tam určite už netrpezlivo prešľapujú. Myslíte? Čo? No, a ja mu vystali už. Ty si vystačia. Sa budete čudovať aj bez nás. Aj bez nás. Ty si majú toho čo povedať. To je ako... Poznáte situáciu v čakárni u lekára? Čas beží, diagnózy frčia. Je, pozor, toto som ja nepovedal a to je to najdôležitejšie. Dnes tu totiž budeme riešiť problémy československého zdravotníctva. Československého? Okay. No ešte povedzte, že socialistického a je to úplná bomba. No to... Je mi jasné, vy si myslíte, že som sa kopol ako plukovník Baláš pri vojenskej prísahe? Vôbec nie, pozor, nie. Naozaj naši hostia tento širší záber a rozsah majú. Dokážu sa mi, prichádzajú páni Ladislav Chudík a Ota Černý. Pekne vítam. Prosím. Vítam. Takže vítajte, páni, príjmite miesto, príjmite vodu. Som rád, že ste tam vydržali. Nie celú, moment. Ešte 50 minút. Nemáme kde dočapovať. Že ste tam vydržali, že ste vôbec prišli, pán Ladislav Chudík, legenda slovenského, československého divadla, televízie, filmu, rozhlasu, herec, šéf činohry, primár, minister kultúry, dôchodca. Pán Ota Černý, športovec, novinár, publicista, moderátor, hovorca ministerstva zdravotníctva České republiky, presnejšie vedoucí oddelení pro styk s veřejností. Je tak? Ano, já jsem pro styk.
ale nie je nejaký trochár z verejnosti. Verejnosti. Aby toho bolo dosť, viete? On má vždy rád výber. Skrátka, páni, som rád, že ste tu. Ja začnem tak netradične od konca, od budúcnosti, by som takto povedal. Ako by si doplnil, Ladislav, ten výber, tú selekciu, by som povedal? Vieš, čo som, ten kariérny postup, ako by ešte mohol pokračovať? Čo si myslíš? No tak, celé činohry. No tu bolo. Potom, to bolo? Činohry aj dokonca bolo. Nie, ale teraz, ako súčasnosť. No a tá budúcnosť ano, ešte, stále hrá. Že budem hosťom talk show. Milana Markoviča. Nie, to nie? To je súčasnosť. No ešte chvíľu, to je budúcnosť, áno, no ale... Ale ja musím počítať to, čo teraz je, lebo tá budúcnosť je už tak jednoducho kratšia. Počkaj, ja ti to musím napovedať. Ty si už načisto upustil toho pôvodného plánu, nebojím sa povedať grandiózneho. Pozor, ten plán znel. Kde si na úbočí rodného Hronca vybudovať sanatórium doktora Sobu? Rozumiete? Kde by teda Ladislav Chudík už len tou svojou láskavou prítomnosťou liečil? Samozrejme, že by tam boli lekári a sestričky, ale aj on ako vrchný šéf, ktorý samozrejme nebude ničomu tam rozumieť, ako každý šéf, hej? Ale teda už len tým, že prejdeš raz, no dvakrát cez deň, hej, po tých chodbách, tu zamávaš do izby, tam chytíš za ruku umierajúceho. Proste, aby oni... Už len to zaručuje úspešnosť a jedinečnosť toto zariadenie. Moment, tak hodláš tam pokračovať, alebo to bol len taký špás, čo si hovoril? Je to tohto krásny úvod. Musím povedať, že to bola moja myšlienka, dlhodobo vo mne zrela. Čím ďalej, ako keby vedla, ale keď si ma vyzval... No. Tak je dôležité... Toto je živý? Doteraz áno. Áno? Nie, tak keď sme naživo... Keď sme naživo... Do tej chvíle, keď povieš niečo o referende... Tak... prosím tak vás... Tak to sanatórium, hej? Tak o Hronci je reč... A hovoríme o hájnom grúni, to je v Rudohorí, to je bájna hora. Skoro by som povedal, že moja. Vedľa je ako taká planinka, to je Hlobišov, to je už ako na úpetí, potom je tam Jamina, tam je taká priehlbinka, tam je ideálny miesto. Až dojdeš po Vyhorlat. Nie, ja už chcem stavať. A teraz tam si to predstavujem, a pretože inde sa nemôžem obrátiť ako v priamom prenose, to je úžasne, Podbrezovci. Vy ste taká materská loď tohto regiónu, ktorý sa tam, ako sa vraví, držíte. Nebolo jediná z lodí, čo sa ešte u nás nepotápa. Prosím vás, ja verím, že aj iné sa nepotopia. Takže pouvažujte, toto je nádherný priestor. My sme mali taký plán, bolo to aj s tým doktorom Sovom, ale myslel som konkrétne aj na primára Lea Spišáka, ktorý je tiež z Hronca, to je ortopéd. A v takejto kombinácii sme my tam chceli začať. Pravda, teraz sme už čím ďalej starší a starší, ale ruky sa nám nechvejú. Pôsobiť by sme akože mohli, tak nezabudnite. Tam sú pozemky, ktoré patrili... Prosím, ale čím skôr pán Chudík tam chce byť ako primár, nie až ako pacient. No dobre, no. Tak... Ďakujeme Podbrezovcom, otačerný, otíku, co týden dal. Vtedy sme ťa odhalili, vtedy si sa nám prihovoril aj s tou druhou vyškerenou. Co tí léta dali za ten čas, čo si sa nám stratil teda? Tak ja som skončil v České televizi a chtěl jsem si odpočinout, tak jsem nastoupil do jednoho deníku u nás. Jakože si vorazím, byla to dobrá hra na schovávanou, ale hrozně drahá. Jak jsem se nudil, tak já jsem chodil po Praze, tu kamarád, denně 15 panáků, 250 korun, tak by to manželka zakázala. Musel jsem začít něco dělat, abych vydělal peníze, a teď jsem se stal hovorcom, alebo... Mluvčí, nadělej si násilí. Dobře. My tomu na rozdíl od vás rozumíme, víš? No, pozor, takto, prečo v súčasnosti práve to zdravotníctvo si vybral? Lebo ty si, viem, začínal ako športový redaktor, najprv ako externý, je tak? Áno, samozrejme. Tak športovec má byť zdravý,
Tak to má blízko, se, tak já jsem se k tomu takhle zvrhnul. Ozaj, jinak to šport, to už je tak reminiscencia, si bol špeciálně macher. Já jsem byl macher na, macher na lední hokej, ale pouze na umělém kluzišti, protože já už jsem od malička byl trochu nad váhou, takže na těch přírodních jsem se probadal. Pozor, jednak musím povedať, že Ota Černý ma tak šokoval, som, že bráchu poslal, alebo niečo. On schudol, aby si nemyslel, že si schudobnil. Nie, ty si zhubil. Áno. O 35 kíl. A to nie, že ho lekári vystrašili, alebo čo. Nový život. Budeme to zverejňovať? Ne, to je za tým? To je normální. Za tým je pohyb a vůle. Kvôli komu to robíš? No, manželka jela kvůli tomu, aby mě dneska viděla skladná do Brna. Dobre. Dělám to kvůli ní. Kouká se v Brně, kvůli ní. Dobre. Kdyby jsme zjistili, že už odišla? No nič, dobre, nechajme tak. Lacko, ty keď si, tak toto nemám veľmi pripravené, ale keď si bol tým mladý, to už bol šport vynajdený. Nie, aby som vedel, že čomu ste sa venovali tam a tak, že či naozaj len na tej kukurici všetci, alebo... No to už je otázka, koniec. Tak ja ťa musím upozorniť, že som sa ani v 19. storočí nenarodil. Skôr? Náhodou v tomto. Tak to v tom. A čo sa týka teda toho športu a hronec za mojej mladosti, tak ja neviem, či to vieš, ale od nás pochádza prvý slovenský olympionik. Z Hronca? Áno. Vážne. Čistokrvný Slovák. No atletika, zúčastnil sa ako prvý Slovák prvých novodobých olympijských hier. V roku 1896 získal tretie miesto, ktorý sa nedávali za tretie miesto medaily. A v trojskoku bol štvrtý. A pretože sa narodil v Hronci, tak má aj tam tabuľku, má tam pamätné miesto, zatiaľ, takže ty jediný, nerozprávaj zatiaľ, ako jediný nič o Hronci. No, chápeš? Čo, vieš, čo aj tak, no... no dosť na tom, po tejto slavný tradícii, ktorá siaha teda ešte do minulého storočia, tak tam sa hrával futbal, volejbal, tenis, kolky... Vieš, aký treba ihrisko veľmi na futbal, to tam máte toľko miesta. No, tak ja už som o tom trojskoku tak pochyboval, či to mohol tam trénovať. No, takže to všetko si bol zúčastnený v tom. Nie, že to bola tradícia, to bolo v tom prostredí, som sa ja narodil. Ja som to ani netušil, že on už v tom čase, neskôršie sme sa to všetko podozvedali. No a teraz mi chceš obviňovať ma. Že či tam mám nejakú túto tradíciu. Nie, no to ja pátram tak, no vieš, lebo keď si niečo nepripravíš, musíš pátrať. No, pozri sa, ty si krátko pôsobil hneď po prevrate ako minister kultúry, hoci vieš dobre, že mnohí by ťa možno aj radi boli videli na poste ministra zdravotníctva. No darmo, presvedčil si tých ľudí, ja viem, že ten Sova ti ide na nervy. To je samozrejme vec, komu by nešiel, už aj mne. Ale predsa len, no povedz, ale teraz čistú pravdu, koľký ťa ešte aj dnes požiadajú o vyšetrenie? Ale no? Nepožiadajú o vyšetrenie, ale teda napíšu, ešte to pretrvalo. To je už 23 rokov od tých čias a ešte stále to žije. A trápilo nás to aj toho Štrosmajera, Miloša Kopeckého, aj mňa, že aj iných, že tieto postavy nám poprekrývali to, čo sme do tých čias robili. A ja som sa raz uspokojil. Bude to troška také opakovanie, ale čo s tým robiť? V 84. som mal 60 rokov, dostal som blahoželanie a tam bolo práve to, čo si aj ty spomínal, že takový kultivovaný, dívam sa na vás. Ja bych třeba ráda prišla aj k vám, aby ste sa mne podíval na kolena, na kríže, protože som... No a tak ďalej. Pracovala som. Ale jednoho dne se dívam na televízi a říkám manželovi, podívej se, to je Vláďa Chudík. No teda, řeknu vám, toho zvuce ste hral dokonale. S
Svůdce, ty jsi, ano? Svůdce. Ano, vím, ne vůdce, já vím. Ne. Svůdce. Ta čeština mě tak neposlouchá, víte? Ale jo, ale jo. Ale to je pořádku, aspoň chcel jsem si to. Jako, no tak ten svůdce, ano. Dívám se jako starý, vyhoněný lišák. Teda, že lišák, ale že... Jako svůdce jste se předvedl dokonale, hned bych... odřekla jít za váma, kde pak? Ani kolena. Neukážu. Takže takto skončila tato kariéra. No vlastně zdravotnický rezort vlastně nie je bohvie ako populárny, neviem ako v Česku. Ozaj prišiel potom nešťastnom Davidovi nejaký Goliáš tam? Tak ja si myslím, že áno. On nepozerá, nie, je v Brne on? Nie. Současný můj šéf, pan profesor, je člověk s nadhledem, rozhledem, inteligentní člověk, má rád humor, i když, pozor, jak mu stáhnete na Brno, konec humoru. My jsme šli spolu po Brnu, tam je čtvrt, jmenuje se Pisárky, jdeme po Pisárkách, já říkám, pane ministr, Pisárky, bez vaco. On se zastaví, říká, pane Černý, Pisárky, nekomulti to, Pisárky. A tím se bylo jasný, že konec randy, on stojí v Praze, kancelář kouká a říká, pane Černý, tady u nás v Brně. A on je pořád v Brně, prostě on je pořád nějak, ale je to člověk, s kterým se báječně spojil. Já jsem měl kliku na šéfy, Ivo Maté, teď pan profesor. Já si myslím, že přišel Goliáš, i když teda rána po ztrátě primáře Sovy je tam veliká. Ale to takto chápete, že? Celobývalo státě. Oni se znají, oni se spolu znají. A teraz ako v tom novom, už teraz si mi povedal, že už je koniec športu a tak, ale prečo práve zdravotníctvo, no? Čo je najdôležitejšou úlohou toho hovorcu, mluvčí, ja vím mluvit, ale okrem toho? Ne. Správny mluvčí musí byť ticho. Správny mluvčí musí co nejméně mluvit a když mluví, tak mluví tak, aby mu nikdo nerozuměl. To musíte tak zamotat, že všichni, zvuk jde, ale nikdo neví, o čem mluvíte. A to je úloha mluvčího. Už jsi si to osvojil? Samozřejmě, to umím bezvadně. A nie je v tom aj nějaká finančná motivácia, že jdeš do toho zdravotnictva, alebo... Ne, tak po peníze tam nejde, já pracuji pro radost, pro dobrou. Ono to funguje u vás taky, to je bezvadný. U vás taky tomu lidi smějou. No, pobavil si nás, no. Ozaj, ale podle toho, že či treba, no, spotrebujete vy, páni, veľa, tak to ste nároční. To by nás zaujímalo, na čo vy tak najviac utrácate, Hlaco? To sa ťa ešte nikto nespýtal. Som presvedčený. No tak, vieš, ešte o starobe nevieš veľa, lebo so starobou prichádza aj taká starostlivosť o túto starobu a to vyžaduje, aby sme sa podriadili tomu, čo ona diktuje. To znamená čo? Geriatrika? Menej sa je. No aj je to lieky, samozrejme, menej sa, potom ti menej chutí jesť a tak ďalej. Aj piješ menej a tak ďalej, čiže netrobíš vo veľkom. Tak čo? Ale ohákuješ sa dobre. Možno na toto, vieš? No tak alebo čo? Toto poteší moju ženu, pretože ona mi kúpila tie šaty. Ale z tvojich peniazí. Nie. Nie? Ona zo svojich tebe? No, tak áno. A že ti nekúpila svoje číslo? To mi hneď bolo také. Ja by som to zbobol určite. Takže ty už veľa nerozhadzuješ. Nie, ja nerozhadzujem, pretože my, čo sme starší ľudia, tak sme sa naučili tak troška žgrliť. Je to darmo, je to súčasť toto. Čo? Ako, prečo rozhadzovať? No, boli sme spolu, ale že by si nám zaplatil, sa nepamätám. Možno, že aj, že už sme dávno neboli spolu, no. No tak ja sa pamätám ešte, keď som si trúfal, aj som sa ťa chcel získať, aby si ma tak akože pozval ako toho hostia a tak, ale ty si ma niekoľkokrát takzvane pohostil, tak som ho vedel. Áno. Tak bere ma, kupuje ma, idem s ním. Tak, ale už aj ja idem do tých rokov, že už menej. Áno. No, tetobolky, čípky, to strašne stojí peniazy, to je... Na čo utráca túto náš priateľ? Tak ja nejvíc peniaz utrácim v Kongu. Na cesty? Ne, to je u nás hospoda na Kladně. Kongo. Kongo? Kongo. A tam ja utrácim nejvíc peniaz, tam som v podstate
buď to mluvím za peníze, nebo je utrácím v Kongu ty peníze, a tam to je docela drahý teďko, teď to zdražili. To je Nobel nějaký podnik, a to má nějaký Afričan, jako to má, ne. Alebo? To je hospoda, kterou vynalez kladenský hokejista Standa Bacílek, a my jsme mu říkali, Stando, proč Kongo? A on nám říkal, tam je taky žízeň. Je to argument, v podstatě, no. A kedy se vám naposledy stalo, že jste doslova vyhodili peniaze von oknom? Že až zabolelo, ale... Čo? Ano? Stane se? Někdy? No tak ne. To nie. Pardon. To nepasuje ani Sovovi, ani mne. Mně se to stalo, já když jsem šel z České televize, tak jsem měl 150 kilo a všechny obliky, které jsem vyfasoval, mi televize darovala. Říkala, pane Černý, on Líbíček už umřel, komu to máme dávat, tak si to vím. Tak já jsem to odnes, 2 tuny šatů, teď jsem zhubnul a všechny jsem musel nechat přešít. A ono to přešití stálo asi 20 tisíc, kdybych si vůl koupil 2 šaty, 1 košili, tak jsem na to daleko vydělal. Já jsem si nechal přešít všechny šaty, protože nostalgie. A to ještě nevěš? 18 tisíc jsem minul. Ano? Zbytečně. A čo, a víš, jojo efekt, to znamená, zase nevím, máš to aspoň na gumičku? Ne, to už já, ne. Já mám silnou vůli, já už nebudu v jiném stavu nikdy v životě. Nevíš, kdo to ještě dobře. No, dobré, no, keď myslíš, keďže vidím a počúvam, že nemáte s tým vyhadzovaním, rozhadzovaním veľké skúsenosti, prichádzam s návrhom. Dnes už existuje dosť tzv. Šikovných podnikateľov, viete, čo vás naučia doslova vyhadzovať peniaze z okna. Zistia si vaše osobné údaje, čo nie je problém, keď napríklad, ako u Bratislave Dúbravke, ignoranti zákona, slobodne zvolení mamlasi, vyvesia vaše celé zoznamy aj s kompletným, viete, mena, rodné čísla a tak ďalej, a potom už sa nezbavíte pestrofarebných sprostých tlačovín, kde máte vymyslené cudzokrajné exotické mená generálnych riaditeľov, neexistujúce pečiatky, potvrdenia, prísľuby, ale upozornenia, že ešte ste ani nezačali, ale už vyhrávate 1 000 000, alebo auto, minimálne však 200 tisíc, viete? A to potrvá tak minimálne rok, počas ktorého teda sústavne musíte objednávať predražený tovar potratovej kvality, ak chcete naozaj, ale naozaj tých 200 tisíc. Takže v podstate tých 200 tisíc zaplatíte najprv vy im. Rozumiete? Ono, pozor, sústredujú sa na takých osamelých starších ľudí, na dôverčivých dôchodcov, takže čo nevidieť ste na rane. Vážený, pozor, tí, musím tak povedať, hajzlíci operujúci v Bratislave majú hrdý názov Royal Ambassador. To aby ste vedeli, viete, že ako Royal Ambassador, a samozrejme nejakú adresu, PO Box 42 momentálne v 3. obvode sa nachádzajú, SROčka je to, takže naša vyspelá legislatíva s nimi veľmi nezmôže. Jedine, že by ste sa viacerí, viete, prihlásili. Ja veľmi rád zopakujem, alebo budem pokračovať v tejto kázni aj o 4 týždne, napriek tomu, že by to mali robiť naši šikovní publicisti, pretože len takto, keď sa na vás nájde viacej, možno postaviť pred súd nie len tých, čo vyvesujú vaše osobné údaje, ale aj tých, čo vidia šikovne zneužiť. Viete? Neviem, pridáte sa? Máte s tým podobné skúsenosti? Ne, nemám. V teba neoslavujú? Nie. No, ja by sa to bývam. Budú, no. No čo? Neobracujú sa na teba? A no, tak oni vedia, že už... Ty říkáš dôchodce, ja som ešte mladý klub. Prepáč, tá podoba ma zmiatla. No. No, neboj sa, dobieham vás všetkých, to ja zase priznám. No ale pozor, teraz už tip na to, ako prísť k peniazom. Doteraz som vám hovoril odpudzujúce príklady. Ako prísť k peniazom? Pozor. Ono, u nás, o to, aby si vedel, bude o chvíľu veľká vec. Vyplácať sa začínajú dlhopisy. No, to u vás nemáte. Veľká vec. Až taká, že stáva sa zhudobnenie. Nemám šajnu, čo je za deň. Vôbec neviem, čí som. Tuším, 3. noc tu stojí v ruke s dlhopisom. Dnes je opäť vypredaná táto skvelá show, ktorú hráme pred strediskom cenných papierov.
dlhopis je papier, čo nám Sergej dal raz ráno, kým Karči dostal Piešťany a Železiarne Šaňo. Na čo by ti občan boli plody plných míst? Hnutiu patria fabriky a tebe dlhopis. Prepitujem každý z nás, tu podobá sa ovci. Ak máš prachy, vystoja ti frontu bez domovci. Až do krvi hádame sa, kto z nás tu bol skôr. Neviem, prečo nestoja tu Martinka a Pór. Ani Španiel, Šani. Sme tu tí, čo pred novembrom stáli na banány. Tak nám treba, keď sme sadli na let Lumpovi. On má vilu a my máme špagát medový. Špagát medový. Prvýkrát tu máme tuším kontrabas, teda, aby bolo jasné, že chcem povedať, nechcete basu z tej vám, nikto neujde. Bože, oni s tým majú problémy, poznáš. Skajínek uteče odevšať. Skajínek odevšať, na to nemá nikto ani vy, ani my. No tak nie, že sme my nemali utečencov, ale tým nestačí utiecť z basy, vieš, to poď zo štátu, hoci ako. A on sa to, že tie kľuky robil, čo až za posilňovať. Poď, ako sa vy takto udržiavate v primeranej kondícii? Existuje, viem, že vychádzky, nie, čo? No nejako treba preventívne, nie? No tak áno, áno, tak prechádzky som absolvoval. Už nie? Si... Nie, nie. To, ale to je bežný šport, toto. No, začína sa mi to tak rozšroubovávať teraz, tak... Ty to máš na skrutky? Z bezpečnostných opatrení. Nie. No, už gvinta mi to tak priťahujem, ale drží to zatiaľ zásluhou doktorov. Ja som vôbec taký... No, doktoro, ty by si sa ja som tým doktorom sám, Sovom vlastne poďakoval všetkým mojim doktorom. Chápeš? Aj tá jeho popularita, to je vlastne poďakovanie tým, ktorí prešli mojim životom. Chodil som hodiny a hodiny ráno, to už obmedzili, pretože skutočne to vraj nie je to. Nezakázali, ale nedoporučili. No, takže musím tak ako... No, ale že niekomu zakážu takzvajne fajčiť a piť a tak, ale už ako prejsť. No nie, tak musím sa prechádzať inak, ako som sa predtým prechádzal. Čo, musím byť inak obutý. Ja, dôchodca vo všetko musí hodiť spiatočku. Takže aj v tomto prípade musíme trénovať aj tento pochod. Ale ty pritom si vystačíš aj dopredu, aj takto. Niečo sa na teba určite z tých medicínskych úloh, ja neviem, však si nehral len toho sausu, chirurga Platona Krečeta, hej, a mnoho iných, ale už neviem. Doktor Jorge napríklad. Jorge. To bol krčiar, nie? Jorge. Áno, bola to... Áno. Bola to krásna postava. No, takže niečo znamená, že by si ty ešte zvládol aj takú menšiu operáciu. Menšiu operáciu, no, ale iba pred televíznymi kamerami. Áno. Lebo by som si to nacvičil, ako sa to má robiť a čo všetko, ale zaživo.
a na život to robiť, to by som si nechal. Tak na patológiu, áno. Ja viem. Ja už by som si netrúfal. No tak ja neviem, ja si myslím, že hovorím, Tí ľudia ti verili, koľky už videli tie šikovné ruky a tak. No, Otiku, ty sa nechceš pochváliť určite ako zdravotníka momentálneho, čo sa na teba nalepila nejaká tá latina. Ja som odbúral alkohol ze svojho života, i když teď pán profesor Fischer mi trochu zvyklal. Ja no na čo to odbúral? Že to sa odbúrava samo, ja som počul. Za 12 hodín. Ja som s ním konzultoval, keď som, pane profesore, pane ministre, jak to teda? Říká, víte, pane Černý, ja som o tom psal mnoho statí. A já si myslím, že člověk má vypít denně 4 drinky. Říkal, to je bezvadný, paní ministře, kolik to je? A on říká, to právě nevím. Co nevíš, také. Ale latina, pan chudík vzpomenul chirurg. Pan ministr mě zaškoluje do medicínských problémů, říká chirurg. To je zvláštní člověk. Ten do toho bodne, a buď to vyjde, nebo to nevyjde. Gynekolog, pane Černý. Gynekolog, to já bych zrušil ordinaci. Gynekolog může klidně ordinovat na ulici za plento. Ale kardiolog, pane Černý. To je neustálá práce se svalem, který neustále tepe. To je ta práce. Jinko kouká celý život na jedno místo a to se nehýbá. Tak takhle já to mám rozkatulkovaný, takže já po ulici vidím plentu, vím, že tam je gynekolog. Pozrieš bližšie a oni tam vrtajú do zem. No, nie, tak to je jedno, no. Ale v podstate ako amatéri sú to všetko tak... A čo herectvo? Je to zdravý spôsob života? Každému sa zdá, no prídeš, zahráš, odrecituješ, ideš domov, čakáš na poštár. Ale v podstate ja som počul, že tam je nesmierne veľa prachu a že to je rizikové. Dokonca aj infarktové povolanie niekedy. No je to infarktové povolanie, pretože tam vznikajú také tie skraty v tej komunikácii, keď teda hráme. Ja som myslel, elektronické relácie, prepáč. No tak nie. To je taký technický tento kiks, ale toto medzi tými kolegami, hercami, tak to je situácia, ktorej prirovnávajú náročnosti, ktorú absolvuje pilot pri štarte a pri pristávaní. A to sú situácie, keď vám na scéne jednoducho vynechá. Ja som mal teraz jeden taký krásny prípad, nie je to presne to, čo som teraz naznačil, ale hrám tých 10 malých černošov, to nie je reklama, ale príďte teda. A teraz špeciálne si všimnite jedno miesto, kde som sa takto, ako sa vraví, topil, až nie k infarktu, no, my sme vedeli, ale bolo to tak, že rozohral som... To neprezradím, Prašek, to je detektívka. A čo som blázon? Nie. To len kritik, keď popisujú komédiu filmovú, tak povedia najskôr obsah a tom povedia, že to bol blbý film. A kto je vrah? No, jasne, ja som aj. No a tak ja som režíroval to Maťa Huba a ten aj tam hrá. A bol som taký šťastný v tom výstupe, keď moja postava je už v takom zvláštnom rozpoložení, už je v istom takom tranze, sklerotické prejavy sa tam objavujú. A teraz sme hrali, replikoval som, išlo to úplne báječne a v jednu chvíľu som si už tak vydýchol, chvála Bohu, teraz mám chvíľku akože oddych, zostal som takto vysieť, takisto ako teraz vy sa dívate takto na mňa a vtedy hovorí mi na ďalku, že a v tej chvíli, ako by toto vyslovil, lebo do tohto ticha jediná záchrana je to, keď urobíte taký šok, ja som vstal prudko a teraz som zahral tú scénu. Už si spomína. A potom mi pán režisér povedal, že teda to bola najlepšia etída, akú videl v tejto scéne, pretože som rozohral situáciu,
tých pauzách velikánskych, lebo som chcel naznačiť, že tá pauza tam bola zámerne. Jasné. Keď som tam zaspal. Horšie je to. Natiaľ. Ty si maché, rozumieš, ty to zahráš, ale ja môžem dvakrát vyskočiť a poviem, už si spomínam, čo keď si nespomeniem. Otíku, ty si teraz na druhej strane bariéry, bývalý novinár, teraz zase hovorca. Aké sú tvoje kontakty s novinármi, keď odrazu ťa vidia proti sebe stáť? Dobrý, je to veľmi složitý, protože tak jednoduchý. Novináři u nás sú takový, ako že v pondelí dá jedno téma, a do pátku ho melou všechny noviny, všechny televize, všechno. Takže tu otázku se naučíte, odpovíte a oni jsou spokojení, furt říkáte s těmi věci, jsou spokojení. Já jsem se musel naučit s nima jednat a například, jo. U nás každý novinář chce odhalit Watergate. A zapomínají, že američtí novináři na to měli několik let, než chytli Nixona. U nás chtěl dělat Watergate na nemocnice Kostelec po Černým lesu. Tak tam Watergate. A taková jedna novinářka mi celý den otravovala, furt na něco ptala, já jsem jí třikrát už neodpověděl. A pak to skončilo špatně. Ale další historka, která je taková, to, abych to zkrátil. U nás se stala taková nepříjemná věc v jednom špitále, že umřeli novorozeněta a oni ty děti zašili do mrtvoly někoho jiného. A vznikl problém, jak teda to pohřbívání má být. Přišel novinář znovu ráno v 8:30, vykulený. Co s tím? Já to mám vědět, ne? Tak to musím zjistit. Přijďte večer 17:30. Tak on přišel 17:30 a byl za půl hodiny. Tak už víte proč. Přišel 17:30, hrozně pospíchám, tak pane Černý, který zákon řeší pohřbívání lidí? Já říkám, to neřeší zákon, to řeší vyhláška. Říká, dobře, a co ta vyhláška říká? Říkám, vyhláška říká, že mrtvola musí být pohřbena. A on mi koukal, říká, říkám, je to všechno. A on říká, to se dělal od rána, říkám, ano, od rána jsem to zjišťoval do 17:30 do večera. A od kdyby mám pokoj, už mě nikdo neotravuje. A to už každému toto hovorí? Ano, na každou otázku. Tak takhle já se vycházím a už teda to jako, už si na to zvyklý, že málo mluvím, že říkám nesmysly a už to... Ale vieš, že sa dostal vlastne takto do politiky. Ja som sa tu sem zavolal, aby teda bol vlastne, že nehovoríš len nesmysly, že občas sa aj sranda. Ale vlastne si svojím spôsobom možno jednou nohou v politike a ako to tam vyzerá? U vás vyšla najavo tá veľmi kuriózna opozičná zmluva medzi dvoma v podstate nenávidiacimi sa politikmi. Klausom, Zemanom. Není taková, jako už já někdy byla, ale teď mají, už nepotřebují tlumočníka, už můžou mluvit sami s sebou. My jsme se jednou dělali jsme debatu v Ostravě. Klaus měl lítko zraněné, jak furt pajdal, tak ho potkal Zeman, říká, Vašku, co máš? Říká, to mám z tenisu. A Zeman říká, a Vašku, bolí to? A Klaus říká, pane Černý, bolí to moc. A Zeman říká, Vaško, jak dlouho to budeš mít? Říká, pane Černý, 3 neděle. Tak já jsem byl tlumočník, a to už teď být nemusím, už se domlouvají sami, vždycky se domluví, pak něco řeknou novinářům a oni napíšou, že opoziční smlouva praská ve švech a oni jsou doma, tleskají, mají z toho srandu, protože... Tak to je u nás dneska politika. No tak dobré, no tak ale jako spájá jich, ne? Ta jako snaha toho Havla nějako, stále nějako dost právomocí mu nevzali. Čo se to tak ťahá? Hele, vy máte svoje referendum, my máme svýho Havla. Toto striháme, ideme ďalej. On na tomto to odpovedať 5 minút, vieš, tak ten čas pripadol k tebe teraz. A čo povedal? No, vôbec neviem. Takto. Na ktoré počuješ? Na pravé. Tak nič, tam bude tlmočník. Ja by som chcel, aby sme tak navzájom, no nebudeme tu hovoriť takto politizovať, veď preto sme nevzali politikov dnes, aj normálnych ľudí niekedy treba, skrátka. A ako sme na tom, my budeme ich hovoriť, aké sú problémy s Dzurindovou vládou? Čo? Nech si to zistia sami, nie? No hrozné, čo ty nasľubovali o to. Aby si nemyslel, že sám si blbý iba. No hrozné proste, nasľubovali, ale nič z toho, no. Hrozný je ten Dzurinda, to som slúbil, že poviem dvakrát. Ono... Ono je dosť známe, že tá hranica medzi našimi dvoma kurióznymi štátmi dosť považdivo vyrástla.
Zdá sa vám napriek tomu, že ešte stále sa nejak potrebujeme, alebo už je to len taká romantická nostalgia zbytočná, čo? Nie, je to ani zbytočná, ani nostalgia. Je to celkom správne, čím sú vyššie tie hranice, teda tie hradbičky, čo tak akože delia. Tým je dôležitejšie, aby sme tieto kontakty udržiavali, lebo je to celkom prirodzené. Sme si najbližší, ja to tak prirovnávam k takej situácii. Keď sa budeš topiť, čo budeš kričať? Pomoc, pomoc, kto ťa počuje? Najskôr? No kto? Čech? A slovenský Maďar. Lebo títo porozumejú, to je dôležité. Rozumieme si, kade čo sme prežili, kade čím sme sa vzájomne dotkli a predsa sme zostali. A teraz také, prepáč, ešte na záver, tak, to bude tak, to som perfektne vymyslel však teraz, ale nevadí. Čo by si tak povedal na záver, tvoj recept na večné zdravie, dlhú mladosť? Keď to hovorí o tom alkohol a drink a ja neviem čo všetko, tak také slovo takého váženého aj v Čechách, aj dokonca, no nie, samozrejme na Slovensku, ale aj v širokom svete, tak Seifert v tej romancii o víne tam píše. Co jsem se naplakal? Naplakal hrozně. Co jsem se naplakal? Tichočkých zdech se v útrobách mě třás. Pak řekl přítel, pojď a ve vinárně mě svěříš vše. A já pak zdárně pil jsem tam zlatý jako její vlas. Když vypili jsme spolu lahví čtvero, zdálo se mi, že jedu na koni. Pak jsem si připadal jak císař Nero, když padá na něj růží tisíce rok a on si k nejkrásnější přijde. Ta vůně vína dráždí lehce křídlí a je to lepší, než li bolehlav zklamané lásky. Všecko v tobě vzkypí a není šťasten, kdo se nedovtípí, co všechno skryto je v té šťávě šťavy. Žár slunce, vlaha vůně dívčí pleti a spolu s vášní moudrost, ticho. Jeden z možných návodov na väčšiu mladosť a gesto zároveň voči nám, ak môžu, vlastne by tiež porozumiel. No ale aj posledné slovo, ako ste, čo by si ti povedal. Ja si nemyslím, Milane, že je nostalgie. Nie, iné, prepáč, ja by som chcel povedať toto. Ako by si ty spoza hraníc skôr hodnotil to, ako riešiť tie svoje, tie žabomíšie vojny, aby vôbec stálo za to dožiť sa toho veku. Ja budu naposled citovať svojho šéfa, který řeší věci fakt jako v klidu a já jsem se optal, jak je to možné. Víte, pane Černý, on je dobrý. Vždycky nad tím problém být opatrový. Koukat se na něj ze zhora a pak se nepotíte a nejste nasratí. Vôbec som nepredpokladal, že toto bude posledné slovo našej došov, ale ja som čakal, že bude hovoriť o tom, že rokovať treba, počúvať sa navzájom. A viete prečo? Lebo ono, to konštruktívne rokovanie, to je zároveň aj téma nášho posledného songu. Páni Brante, zatnite do toho. Text poznám, v hudbe sa zorientujem. Čo je to za rytmus? No, dnes to bude tango. Poznáte? Poznám však. Mám oblečené, nie? Aj. Prosím vás, my začíname. Slovenské tango. Ale my začíname. Začíname vážnu pieseň, takže prosím vás. Ďakujem.
ťažký je život. Predsedu. Bolo mu dobre, keď bola vláda. Správal sa ako indické kobry. Náhle však národ počuje, že už je iný, že už je dobrý. A už aj roku. Pod sochou Iliča Lenina s Migašom rokovať začína. S Ančou M rokuje intímne o tom, čo ja tebe, čo ty mne. Je rád, že Janka Če zobral už parom, z KDH rokuje rád za oltárom. Aj s Ficom úžasne rokuje, nič to, že ten ho hneď obľuje. On rokuje s každým, na jazyku med a v ruke nôž. Vedľa neho sedí jeho verná sekretárka Lož. Už oklamal všetkých, niektorých z nich aspoň 20-krát. On naozaj oklamal všetkých, v tej veci je vážne demokrat. Sobku sa opáčiť pokúsi, veď s Ruskom sedeli pri husi. Pravda je, aj prezident pôjde mu na ruku, no modlil sa zaň, keď bol v Innsbrucku. Čo naši Rómovia, predseda o tom, najradšej rokuje s tankistom s potom. Aby v tom rasizmu nebolo, zmluvu s ním podpíše Patko. On rokuje s každým, na jazyku med a v ruke nôž. Vedľa neho sedí jeho verná sekretárka Lož. On rokuje s každým, chcete vedieť, čo mne celý trik? On naozaj rokuje s každým, akurát s ním nerokuje nik. Akurát s ním nerokuje nik. Vážení prítomní, milé diváctvo, tretie tisícročie sa ešte ani nezačalo, ale my už evidentne žijeme v novom veku. Dávno nie je tu všetko tak, ako bolo. Vôkol nás je krajina, kde už zajtra, znamená, kde včera, kde v podstate už predčerom, no, v podstate, kde nikdy nebolo nič tak, ako má byť. Napríklad. Mestský poslanec a morálny vyvedenec Peter Ďuračka prehovoril na tlačovej konferencii o práve a morále. Alebo, vezmeme si čistá tvár, jediný spravodlivý politik, právnik Robert Fico, odvážne ignoruje zákon, odmieta označiť páchateľa trestného činu vydierania a preto tvrdí, že toto tu nie je právny štát. A okrem toho je veľmi nahnevaný, hej, lebo rakúsky europoslanec Svoboda, a tuším aj ten Wirsma nepodarený, tvrdia, že ten celý ten smer, hej, že je populistický, čo určite tvrdia len preto, že ich naúckali slovenskí politici, lebo však odkiaľ tí Rakúšania môžu vedieť, nie, takú tajnú vec? Samozrejme, vec, puckali. Ale viete čo, poďme my k nejakým humornejším záležitostiam. Ja si myslím, že treba aj humor, sme predsa len viac menej zábavná relácia, a tak na rade sú vtipy našich stálych externých prispievateľov. Jingle.
poslanec Bellinga pripravuje sa na prevzatie moci. Zatiaľ akože poskytne 100 000 pracovných príležitostí a momentálne hľadá 10 miliard korún pre pôdohospodárstvo. Jingle, ste super. Odborári žiadajú odstúpenie Štefana, odstúpenie Ivana Mikloša, pretože, dôvod je jasný, média sa tvári ako malý boh. Jingle, vydržte s nami. Anna Malíková vyzýva na posledný boj. Zatiaľ nie je pravda známy nejaký spolubojovník. No aj, že aj tá čachtická pani mala svojho chycka. Čačianskej panej sa však so Smerom nedarí. Vážené diváctvo, verím, že v úspechu a v zdraví sa dožijete decembra. Hneď vonen prvý jeho deň náš seriál bude pokračovať. Už samozrejme bez tých nepríjemností toho neurčitého leta vonku a bez spotených spotov televízii a nacistov na druhom programe, ale za to s nami všetkými tu a s ďalšími dvoma hostiami. Dnes nás navštívili páni Ladislav Hudík a Ota Černý. Ďakujem im aj vám. Dovidenia. Ďakujem.